Projekt Bež s nami a schudni je zameraný predovšetkým na chudnutie. Realizátorom projektu je Mestský mládežnícky parlament mesta Žiar nad Hronom. Máte problémy s nadváhou a chcete to riešiť? Ak ste vo veku od 15 do 25 rokov, môžete sa zapojiť do projektu Bež s nami a schudni. Projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie a aktívne sa zapojil aj Mestský mládežnícky parlament. Cieľom tohto projektu je, aby sa mladí ľudia v Žiari nad Hronom začali viac pohybovať, aby trávili menej času za počítačom, aby sa viac stretávali a aby spoločne športovali. Vzorom pre všetkých mladých ľudí v Žiari nad Hronom prostredníctvom tohto projektu budú 5 účastníci, ktorým pomôžeme v období 2 mesiacov schudnúť, zlepšiť svoj celkový zdravotný stav, životný štýl, jednoducho aby získali sebavedomie, aby sa cítili lepšie. 5 mladí ľudia, ktorí budú vybratí do projektu, získajú lekcie cvičenia s osobným trénerom, špeciálny jedálny lístok, kontrolné lekárske prehliadky, vstup do fitness centra, ale aj na plaváreň a mnoho ďalšieho úplne zadarmo. Mladí ľudia sa môžu do nášho projektu prihlásiť pomocou našej facebookovej skupiny Bež s nami a schudni, kde môžu posielať svoje prihlášky, ktoré by mali obsahovať nejaké základné informácie o nich, nejaký motivačný list, prečo by sme mali vybrať práve ich. A vlastne my, organizátori projektu, vyberieme, ktoré sa nám budú najviac páčiť, tie motivačné listy. A takisto to môžu posielať na môj e-mail lucia.kralova@yahoo.com. Takže všetkých vyzývam, všetkých vás radi uvidíme. Prihlášky do projektu je potrebné zaslať do stredy 24. apríla. Do pozornosti však dávame, že na kondičných cvičeniach sa môže zúčastniť každý. Viac o projekte si môžete prečítať na internetovej stránke www.tvzjar.tv.